Pekný dobrý deň. Krásny dobrý deň. Lekár a imunita, tak to sú naše spoločné podcasty spoločne s pánom docentom Ladislavom Kúželom a dnes sme sa rozhodli, že sa budeme venovať téme Môj žlčník má asi záchvat. Dobrá téma, čo povieš? Vynikajúca, úplne perfektná. Teším sa na túto tému. A ja a podľa mňa viacerí naši poslucháči či diváci sa v tejto chvíli spametali a zistili, že to sú oni, o ktorých budeme hovoriť. Možno aj začali mať bolesti. Uvidíme. Môžeš nám na úvod popísať, čo to je mať žlčníkovi záchvat? Na úvod si povedzme, čo je žlčník. Tak, tak úplne, úplne v skratke, lebo, lebo naozaj sa stretávam akože stále napriek tomu, že myslím si, že každý vieme, čo je žlčník, že neúplne nie všetci máme tomu jasno. Čiže... Žlčník je, je taký vakovitý útvar, doslova tvaru hrušky. Je uložený pečení, ináč máme pod pravým rebrovým oblúkom, aby sa vedelo, čiže tu pre tých, niekde ktorí taktom, áno, do, áno. do nás vidí, je to tu. Áno. Ak do nás nevidí a počuje, keď si zoberete, ak máte pravé rebra, jak vám končia, tak tesne pod nimi a keď si ležíte a tak, tak hlboko sa nahmatáte, tak to si chytáte svoju aha. pečeň. A na ňu zo spodu je natlačený doslova, ale v dobrom slova zmysle, lebo má tam aj takú prihl žlčník. A žlčník teda ten, ten taký akože vak, ktorý má úlohu doslova jak vak, to znamená zbiera žlč. Lebo to, a to je tá hlavná vec, ktorú ľuďom stále máta v hlavách, že žlčníku sa tvorí žlč. Nie, žlčník je zberná nádoba. Aha. Žlč sa tvorí v pečení. Dobre. pečinových bunkách pomalinky, pomalinky steka. To je naozaj, treba si predstaviť ako jeden strom, tak tak vyzerá žlčový strom. Veľa, veľa konárov idú do hlavného kmeňa a z toho hlavného kmeňa ide taká jedna malá vetva a z tej vetvy ide tá hruška. Čiže ten žlčník je nápojená z tej Dobre, vetvy. Dobre, a teraz mi no. povedz, popíš mi, ako vyzerá ten žlčníkový záchvat. To ideme na to. No, čiže žlčníkový záchvat, to potom si povieme príčiny, ale ako vyzerá, aby ľudia vedeli, že keď toto ma postihne, tak asi je na mieste návšteva lekára alebo aspoň konzultovať ho. Opäť pravý rebrový oblúk, to znamená niekde tesne pod tým košom hrudným, čiže pod našimi rebrami. Tam prichádza bolesť, ktorá, a je to individuálne, môže byť pichavá u niekoho to tlačí, ale väčšinou a preto sa zmenilo, keď ja som skončil školu, tak nám hovorili, že biliárna kolika už není kolikovita, kolikovita je také, že príde, odíde, ťaha. Uh -huh. Nie, e, má sa aj naozaj, akože správne medicínsky to nazýva doslova, že biliárna bolesť, uh -huh. či biliárny je žlčový a žlčová bolesť, alebo žlčníková bolesť je naozaj skôr pretrvávajúca, stála a to individuálne je. U niekoho trvá, že minúty, u niekoho hodiny a naozaj sú pacienti, že dni, keď nejdu lekárovi. Uh -huh. Hej, to je prvá vec. Druhá vec, vyžarovanie. Áno, táto bolesť môže aj vyžarovať. To znamená, neostáva len pod tým pravým rebrovým oblúkom, ale a môže ísť popod neho až do lopatky alebo rovno do chrbta medzi lopatky. A tam to boli. Hej? Čiže to je to, to, je to čo prečo zase aj B treba povedať. Tu máme aj kopec iných orgánov. To znamená, že táto bolesť, áno, keď príde, je vysoko pravdepodobné, že môže sa jednať o žlčníkovú bolesť, ale nemusí. Takto, teraz keď ideme na oblasť žlčníka, tak... Úplne najčastejší spúšťač takejto bolesti sú kamienky. Kamienky, ktoré sú prítomné v tom žlčníku, tie môžu vyvolať takúto bolesť, ale nie je to len o nich. Veľakrát máme pacientov, ktorí tie kamienky nemajú. Napriek tomu majú takúto bolesť. A to, je, to sa volá, že biliárna dyskinéza. Biliárny uh -huh. je žlč a dyskinéza, že zle sa hýbe. Uh -huh. Čiže ľudovo povedané lenivý žlčník. proste uh -huh. nevie sa tak hýbať, ak by mal. Môže to boleť. Potom Netreba zabudnúť, že keď k tomuto, k týmto bolestiam sa pridá teplota, triaška, nebodaj ožltnú bielka, nebodaj stmavne moč, to sú všetko príznaky, mm -hmm. že ten kamienok až zablokoval natoľko odtok žlče, že došlo k jej zápalu. To znamená, vznikol zapalený žlčník, to sa volá, že akútna všetko, čo je ída, je zapálené, ano. tak to je akútny zápal žočníka a ten už je teda sprevádzaný teplotami, triažkami a zároveň môže byť tá zmena. A tá zmena farby tých bielok našich, alebo aj moča, aj bledá stolica, to už je signál, kedy ale, že utekajme do nemocnice, lebo môže sa stať, že ten kamienok precestuje cez tú malú vetvičku, čo sme hovorili, čo je spojená s tým hlavným kmeňom, čiže precestuje do hlavného žlčovodu a tam zablokuje odtok. A to znamená, neni len zablokovaný odtok z toho žlčníka, ale aj z celých žlčových ciest, čiže z celej pečene. A to už je veľmi vážny Fatalne. stav. Um, môže, nemusí. Žiaľ, nemusí našťastie, ale žiaľ môže. Uh -huh. Preto hovorím, utekať lekárovi, lebo toto ožltnutie hovorí o tom, že asi už je zablokovaný ten žlčový strom. A aby to nebolo tak jednoduché, ten kamienok vie putovať ďalej, čiže Rolling Stone, putujúce uh -huh. rolujúce sa kamene, a on preroluje sa až do miesta, kedy v 12. máme vyústenie spoločné, kde výustujú žlčové cesty a pankras. A keď túto oblasť zablokuje, tak môže vzniknúť až akutná pankrata lebo poznám prípad, uh -huh. kedy pacient ani nevie, že má vlastne kamene v sebe uh -huh. a musel teda podstúpiť niečo také. Je to možné, že pacient o tom nevie? Presne takto. Aby sme si povedali, círka 12% ľudí na svete má žlčníkové kamene. Ale z nich je drvíva väčšina, my to voláme, že asymptomatický. Uh -huh. To znamená, nemá príznaky. To znamená, naozaj kopec ľudí celý život prežije s kameňmi a nevie o nich. Uh -huh. Ale, a to je to, že keď ich už nájdeme, musí musíme sa my ako lekári pozrieť individuálne na toho pacienta z pohľadu jedného, lebo áno, je u niektorých šanca, že tie kamienky naozaj bude nosiť celý život, ale u niektorých žiaľ ich musíme dať preč, respektíve ten žlčník odstrániť. Takto, ak sa vyhodnotí to riziko, ideálne je ten žlčník totiž vyberať v štádiu kľudovom. Každá operácia, ktorá je robená v zapálenom stave, v akútnom stave, je samozrejme o to rizikovejšia, pretože tie tkanivá, keď sú zapálené, ťažšie sa hoja, ťažšie sa zošívajú a tak ďalej. Čiže cieľom, prečo aj vlastne, keď hľadáme tie kamienky a nájdeme ich, je rozobrať si s pacientom, nazvime to, že risk-benefit. To znamená nejakú misku váh, na jednej strane riziko výkonu, ktoré je operačné odstránenie lebo Áno, každá operácia má svoje žiaľ nežiaduce účinky a touto cestou, vážení diváci a posluchači, ak vám niekto povie, že ja mám 0% komplikácií, utekajte od neho, lebo také neexistuje. Proste, medicína je taká, že 0% komplikácií neexistuje. Žiaľ, musíme si to priznať. Sme lekári, ale napriek tomu robíme, čo môžeme, snažíme sa. Žiaľ, niekedy nastane drobná komplikácia. Mm -hmm. Môže sa to stať, mm -hmm. je to reálne, treba sa k tomu postaviť a tomu len chcem povedať, že... Preto treba zvážiť, že áno, je to riziko, ale na druhej strane máme rizika, ktoré môžu tie kamene urobiť. A to je to, čo sme si povedali. Tie putujúce kamene, Rolling Stones, uh -huh. on pôjde tým žlčníkom, prejde cez ten vývod, ublo zablokuje žlčové cesty, zablokuje pankras a vtedy musíte sa pozrieť. OK, máme pak kamene veľké alebo malé. Keď sú veľké, tak je menšia šanca, že preputuje, lebo proste fyzika to nedá. Cez trubku vám neprejde veľký kameň. Hej? To znamená, asi ostane v tom žlčníku. Tak menej mám o, obavy malé kamene majú toto riziko. Čím je ich viacej, ešte väčšie riziko. Ďalej, keď ten žlčník sa veľmi živo dobre vie stiahovať, dobre správa, čiže nemá tú diskinezu, čo sme si povedali, že tá porucha hybnosti, opäť to znamená, m, asi ten kameň má, bude mať šancu, že bude pretlačený. A tretia vec, a čo je to veľmi podstatné, vždy treba zvážiť aj choroby toho pacienta. To znamená, ak má cukrovku alebo pridružené ochorenia, ktoré vieme, že a priori e, majú potom ťažšie hojenia, a môžu byť rizikovejšie. Radšej pacienta, keď je v kľude, nachystáme na operáciu, vybereme ten žlčník, pretože tie komplikácie, ktoré hrozia z takéhoto stavu alebo zo zapáleného žlčníka alebo z prechodu tých kameňov, <kým> žiaľ sú a preto toto musíme vždy zvážovať. Nepovedali sme ale, ako vysleduje, že toto je už teda ten daný záchvat a hlavne, či si ja viem uvedomiť, že ho niečím spôsobujem. Ja, Čím ho povedzme. ja spustím? Jasné. To si povedzme, tie vyvolávatele sú pomerne jasné. Žočník, keďže sme si vysvetlili, že je nádoba, tam akurát treba vedieť, ona nie je len zberná nádoba, ona má za úlohu aj zahusťovať žoč náš organizmus je tak urobený, že vytvorí niekde na úrovni pol litra až jeden liter žlče denne v tom žlčníku, ale tá nádoba je pre 50 ml. Prečo? Pretože jak ona tam priteka, tak ona sa zahusťuje. A prečo sa zahústiuje? prečo je ten žlčník viac menej, aj to, poďme krok naspäť. Prečo máme žlčník? Lebo každý si povie, OK, tak dajme ho preč, však na nám je... Poznáme prípady, kedy ľudia žijú bez žalúdka. A, a, a sú zdraví. A sú zdraví ano. a fungujú. Takže ten žlčník naozaj má veľmi veľký význam pre nás, pre jedno. Keď sa nájeme, žalúdok začne postupne upratovať tú, tú potravu do podoby, že ju stláča, premiela s kyselinami a pomalinky už takúto spracovanú ju posúva do dvanástnika. A v dvanástniku máme rôzne takzvané, nazvime to receptory, čiže veci, ktoré vedia zistiť, že okej, okay, v tej strave je toľko cukru, tuku, bielkovina a tak ďalej a tie vyšľú signály. Vyšľú signály do pankrasu, aby tvoril šťavy, ale vyšľú signály aj do žlčníka, lebo žlč ako taká je pre nás dôležitá na trávenie Jasne. tukov. Bez nej by sme tuky netravili. Dobre, ano? to znamená, prepáčte, ja preto sa musím zastaviť, no <coughs> to znamená, ak niekto nemá žlčník, mm -hmm. Je na tom horšie, čo sa týka trávenia tukov? Uh, nie je horšie, uh, čo sa týka trávenia tukov, ale, a to ale je, treba si uvedomiť, táto nádoba odíde. Práve lebo úloha žučníka je presne. Dojde signál, povie, je tam toľko tuku a podľa toho on sa stiahne celý alebo len kúsok. Nemáme žlčník, to znamená non-stop 24 hodín 7 dní v týždni mm. tečie žlč, ktorá sa vytvorí, lebo ona sa tvorí. Liter denne ide, teče, ide tečie. A kam teče. A teče do toho dvanastníka. Vyborné. pretože to je jeho úloha. Sa nezastavuje zočník, sa, lebo ho nemá. Nemáme žlčník, čiže tým tým stromom ide dole, ide do toho dvernika a samozrejme potom ďalej tenkým črevom. A tam je ten problém, ktorý teoreticky môže nastať, prečo naozaj za stamiskavách zvažujeme vybrať, nevybrať, pretože si predstavme, že toto vedie k tomu, že naozaj potrava, ktorá príde do toho dvanastníka, nemá niekedy adekvátne množstvo žlče potrebnej na spracovanie tuku. Lebo áno, sme ľudia, niekedy predsa je to jedlo s väčším obsahom tuku, mm -hmm. zároveň treba vedieť, že aj iné okrem tuku, ako korenené jedla a tak ďalej, toto všetko nejakým spôsobom musí byť spracované a tým pádom to telo už v podstate, keďže len vypúšťa tú žlč bez toho, aby to bolo nejak programové, aby to bolo že cieľené, že podľa množstva, tak áno, môžu byť stavy, že OK, tak toto jedlo už mi nezapasovalo, uh -huh. už budem mať s ním problém. Aby to nebolo tak jednoduché, neustále tečenie žlče mení aj pH v tom črve. E, my sme skonštruovaní naozaj geniálne, akože to naše telo je famózne, je, je neskutočne precízne skoncipované a to znamená, každá vychýlka môže spôsobiť problém. Aj to pH zmenené, tak to tým neustálým pritekaním žlče môže spôsobiť problémy. Lebo naozaj v tom tenkom črve začnú sa potom množiť mikroby, ktoré tam nepatria. Len preto, že majú iné prostredie. Tak prídu tam, priputujú. Čiže to chcem povedať, že je to hrozne komplexné. Není to tak strašne jednoduché a není to, jak kedysi bolo, že OK, kamene máte, vybereme. Nie. Treba vždy starostlivosť vážiť, pretože naozaj tak jak som povedal, z tých 12 ľudí drvivá väčšina nemá ťažkosti a tej drvivej väčšine naozaj vyoperujeme ten žlčník len v prípade, že je to nutné, potrebné pre rizika spojené s tým. Idem naspäť ku záchvatom, pretože mm. tak sa volá naša dnešná téma, že stále neviem možno vyselektovať, že kedy je už ten záchvat je taký, že skutočne utekaj. Sú ľudia, ktorí nesmierne trpia pri tých záchvatoch, mm. ale chcem, aby sme ich možno trošku rozobrali. Objavujú sa častejšie v noci alebo cez deň, objavujú sa následne mm. po nejakej strave, ktorú som si dala a zároveň ma zaujíma, ako by mala vyzerať možno tá moja prvá pomoc, mm. či sú na to určené tabletky, mm. mám si lahnúť, mám si mm. sadnúť, čo spad... či, majú či, pacienti tak, robiť. Presne, hej. Tak najprv deň, noc. Uh, tam je to viac menej tak dané, že drvivá väčšina bolestí je naozaj vyvolaná jedlom. Jedlom, ktoré, ako sme si už povedali, že je vysoko tučné, alebo teda má obsah toho tuku viacej, alebo nebude aj nejak vyprážané opäť tým olejom nachystané, alebo veľakrát aj čokoláda ako taká, sladké, vie vyprovokovať väčšie stiahnutie žlčníka. Stiahnutie žlčníka vedie k tomu, že ten kamienok, ktorý je prítomný, sa zablokuje v tej tenkej vetvičke, ktorá prechádza do toho žlčového stroma. Zablokovanie vedie k tomu, že tá žlč, ktorá je v tom žlčníku zrazu nevie otiec. Dostáva signál, síce vypustí sa tlač, lebo potrebujem dať žlč do tenkého čreva, ale je zablokované. To znamená, vznikne pretlak a ten pretlak bolí. To, to je to, prečo, prečo tí ľudia naozaj majú intenzívne bolesti. Mm -hmm. A teda jedlo, jak sme si povedali, okrem tučného, čokolády, korenené jedla, alkohol. To sú také najčastejšie vyvolávajúce spúšťače. spúšťače. Uh -huh. To sa treba vždy opýtať sám seba, tak čo som si dal a podľa toho už nejak viem. Prvá vec. Druhá vec, tá noc. Noc nie je úplne typická, ale veľa pacientov mi dá zapravdu, že zažila záchvat v noci. Prečo? Pre dve veci. Sú takí nekludní spáči, nazvime to, a naozaj sa ukázalo, že takéto hádzanie sa v posteli a tak ďalej, aj tie kamenky nejakým spôsobom putujú, putujú a, a môžu sa zablokovať. No, to je prvá vec. Druhá vec, v noci máme úplne iné nastavenia hormónov. A opäť, hormóny sú zodpovedné za chod celého tela, ale aj za vylúčovanie, nevylúčovanie žlčníka, za jeho stiahnutie. Existuje taký cholecistokinie a tak ďalej. Mm. Strašne veľa múdrych názvov, ale pointa je, že to vyplavenie takého hormónu v noci môže vyvolať, že stlačí sa žlčník a, a ide, ide záchvat. Čiže áno, nie je neobvyklé v noci, ale menej časté. Častejší deň. B. Čo robiť? Respektíve prvá pomoc. Prvá pomoc presne. <laughs> uh, úplne prvá pomoc je, uh, jak hovoria angličania, stay hydrated. Hydratuj, hydratuj, hydratuj. Tá voda nezhorší ten záchvat. Práve opak. Pomôže, to... pomôže presne, presne. Čiže naozaj Píme, nebojme sa, ale tekutinu. Číru, číru takúto, vodu, vodu, áno, takúto číru, vodu. Dokonca áno. ani bublinky nie sú úplne vhodné, lebo bublinky môžu nafúknuť a to samotné nafúknutie, keďže pod pravým rebrovým oblúkom máme črevo, ktoré v podstate je dosť tesne na e, tú pečeň, bo, dá sa povedať, nalieha. A tým naliehaním, keď prídu zo spodu v čreve vzduchové bubliny, vedia vyvolať ešte väčší tlak na pečeň. Čiže naozaj bublinky nie, číra, voda, áno viacej čakáme. Druhá vec je, či pohyb, či kľud. Je to, je to také názváženie. Inými slovami, individuálne. To znamená vyskúšať, pretože sa ukázalo, že tak, ako hovorím, že tie kamienky vedia putovať, že niekomu drobná chôdza, ako keby, ne, ono to nerozpustí ten kameň, ale v jeho pretriasť, aby padol naspäť z toho mm -hmm, miesta, mm -hmm, kde bol. Čiže niekto keď si pochodí a uvidí, ale pri tej chôdzi, keď zistím, že okey, zhoršuje mi to, nič sa nedeje, ľahnu kľud, ľahnu do kufu, ľahnu do kufu. Zatiaľ nie, Dobre, zatiaľ ešte sme ešte v šadu, ešte čakáme, ešte To ešte máme 5 minút. To, to to sme dali najprv, sme zeli, zistili v hlave, že čo to bolo, čo to vyvolalo. Ne, Potom teraz skúšame, chodíme, Jasne. ležíme, čiže už sme v štádiu, že ležíme, a ležanie nezaberá. Teraz opäť máme viac možností. Ak ten zápal, te pardon, ak tá bolesť nie je vyvolaná zápalom, tak vieme dať teplo. Lebo teplo vie doslova uvoľniť stiahnutie toho odtoku, inými slovami, ten kamenok, ktorý sa zablokoval, vedie aj k tomu, že tá oblasť sa stiahne. Teploto vie roztiahnuť, len, veľmi podstatné, nesmie tam byť zápal. A zápal je to, čo sme si povedali, ide s teplotou, triažkou, zmenou farby moča, zmenou farby stolice, zmenou farby bielok, presne, dielka, čiže toto keď máme, tak teplo preč, ale keď to nemáme a pri ležaní sa nám nepomáha a neuvolnie, pijeme tekutiny, ne neuvoňuje, OK, dajme si teplo. Ďalej, naozaj sa ukazuje, že stres ja kedy si sa myslelo, že ok, bo stres je to, prečo dostaneme kamienky. Nie, to si povieme, prečo kamienky dostaneme. Stres trošku môže spolupôsobiť k tomu, že áno, je zmena hybnosti toho žočníka, ale asi tam niekde to končí. Ale Stres ako taký vie významne zmeniť prahy citlivosti. To znamená, to vyplavenie kortizolu, adrenalínu, všetkých tých hormónov, ktoré idú pri strese v tom akutnom štádiu, tak urobí to, že, ale že úplne citlivejšie reagujeme. E, sú dobre také triky a opäť to je švanda, na toto to je celá veda. Sú, sú dokonca laboratória v, vo významných univerzitách, ktoré sa zaoberajú tým, ako vieme v tele čo najrychlejšie navodiť, nazvime to, že nielen kľudový stav, ale kľudový stav pre naše telo znamená, že tráviaci stav, lebo v štádiu kľudu trávime, v štádiu útoku sme takí, že nič nám netrávi, všetko máme zastavené, aby sme boli proste v tom móde mm -hmm. takom útočnom. Čiže keď chceme ten kľudový, toto chceme ano, navodiť, chceme. tak typ pre divákov, poslucháčov. Pre divákov, ktorí uvidia, budem ukazovať, pre, pre poslucháčov počúvajte. Je to hrozne jednoduché. Inými slovami, dýchať nosom. Prvá vec. Dobre. Druhá vec. Snažiť sa nadýchnuť skôr do spodných častí rebier, čiže keď si takto chytíme mm -hmm. spodné časti rebier a idem sa nosom do nich nadýchnuť, tak rozopínam tie... Bránicové reba. dýchanie. Bránicové dýchanie, áno. presne, však vy všetci áno, tak dýchate, dýchame, že? Áno. Aj športovci. Áno, áno. No a teraz je ten trik, čo urobí to rýchle spustenie. Že keď už si myslím, že už som sa nadýchol dostatočne, nie, urobím druhý dodých. Čiže inými slovami, že... Rozumiem a ešte. Aha. A to vtedy... Čo sa stane? Tie, to sa volá, že alveoli. My máme v plúcach také mechuriky, ktoré naozaj pri bežnom dýchaní nie úplne sa rozopnú. A pri tomto ich akože duch, nabombujeme, rozopnú sa kompletne vzduchom a, a to rozopnutie urobí prepojenie takými nervovými dráhami do čreva to, čo potrebujeme, že spustia ten parasympatikus, ten kľudový a, e, nervový systém upokoja. Uh -huh. Akurát toto treba opakovať. To znamená, ne, a, a nemusíte sa báť, že hodinu, dve, ne. trikrát stačí, dokonca naozaj je výskum, ktorý povedal tie trikrát, že... A potom, pardon, ešte zavudol som, veľmi pomaly ústami vydýchnem. vydýchnem. Ten výdych má byť dlhší ako nádych. To znamená pomalinký ústav. To bolo zás... praktické cvičenie máme. A máme, máme, Veľmi sa z toho a už som ukludnený. Teraz. <laughs> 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 Ale aj tvoje kamene, To <laughs> tvoj zlčný. Neviem, ho sa vidieť, že no? už dlho som nemal sonografiu. <laughs> Mám známeho. Dobre, dobre, ďakujem, poprosím kontakt. <laughs> <laughs> Takže tu len chcem povedať, že toto je ďalší krok, ktorým vieme stresové hladiny znížiť, tým pádom aj bolesť významne hmm. stlmiť, alebo nestlmiť. Dobre, ja Príde ešte pr dám, pár posledné, a to už tým končím k tomuto. A potom príde fáza, že ok, nezabralo a vtedy kľudne netreba sa bať od bolesti lieky. Akože OK, treba len myslieť na jedno, všetky také typu Paralen, Brufen a tak ďalej sú veľmi nepriateľné pre traviací trak preto, lebo vedia znižiť hlienovú vrstvu a tým pádom vedia vyvolať doslova až vredy. Preto treba myslieť, že tento liek si dám vtedy, keď, keď som je... jedol. Rozumiem. Keď som jedol, bezpečne mm -hmm. si ho dám a zároveň zapiť, lebo naozaj sa ukazuje, že vie sa on aj nalepiť na sliznicu tráviaceho traktu a tak urobí problém. Čiže zapiť a najedený. A musím byť najedený. Áno. A ako náhle som, že lačný, nie, nech poďme, lebo ešte si vred vyrobíme, potom už radšej teda volám tú sanitku a poďme k lekárovi. No idem práve k tomu, že kedy volám sanitku, respektíve ak sa mi takýto záchvat ktorý si mi teraz popísal, mm -hmm. pomohol si mi ho upokojiť, mm -hmm. ak sa mi opakuje, koľkokrát, lebo teraz mm -hmm. som to zvládla, mm -hmm. na základe možno práve nášho dnešného mm -hmm. uh, stretnutia, ale čo ďalej? Ja si vlastne môžem ubližovať, ak Jasne. to nebudem riešiť. Presne. Ďalej je potom v kľude ísť k lekárovi, vysvetlím mu, toto sa mi stalo, tak toto prebiehalo a ten lekár presne podľa toho potom zváži, pošle pacienta väčšinou na sonografiu, urobia sa odbery a podľa toho presne vieme, v akej kategórii sme, že či to vyvolali kamienky, alebo, ja hovorím, existuje tak, tá biliárna diskinéza, tá nefunkčnosť žočníka, ináč tam je veľmi príjemné vyšetrenie, tam dávame pacientovi čokoládu, čiže on dojde, zmeriame objem žočníka, no úplne parada, on dojde, dostanete, že čokoládu, čokoládu a potom po pol hodine zmeráme znovu, jak vyzerá žlčník. To čokoláda, ti dokáže, čokoláda no toľko... spraví uh, ten podnet. To znamená, Aha. vy, vytlačí zo žlčníka žlč, žlč. A keď zmeriame pred čokoládou, po čokoláde a zistíme, že veľmi sa to nepohlo, tak potom je jasné. A nebo aj keď dojdú ešte problémy počas toho, tak mm -hmm. je úplne jasné. Toto si asi nemal povedať, pretože ja mám pocit, že keď u niekoho sa začne prejavovať, že záchvat žlčníka, tak dá si čokoládu a bude... No, nedávať, nedávať. Lebo to ne, by sa mi páčilo. Ten desiatý sa neučil. Dobre, <laughs> Dobre, Dobre, takže to je výborné, lebo to je vlastne skutočne veľká pomoc, aby ste hej. dokázali hneď te analyzovať, teda, čo s tým ďalej a upokojiť. Dobre, k tomu, že treba ísť do nemocnice a riešiť žlčník, to si ešte povieme, uh -huh. ale poďme práve k tomu, čo si už naznačil, že povieš, čo? aj k dedičnosti, teda prečo, ale najmä k tomu, prečo tie kamienky vznikajú, sú, jasne, či sú to jasne, nejaké jasne. zlé stravovacie znam, návyky. Jasne. Skúsme to povedať, mm, lebo ja mm. kamienky nemám, ty tiež. Ale podľa mňa v režii sú minimálne dvaja, ktoré. Uh, okay, ale ešte o tom určite. Máme 100 členy štáb reží. Aho, aho. Je minimálne 12 ľudí tam. Dobre, tak Okrem aj, nás. Aj, tak, aj takto by to mohlo vyzerať. Ne? Na každom pracovisku. Tak správne. Čiže poďme naspäť na to, že čo všetko viete kamenky vyvolať. Takže poďme tým, čo si my sami nezmyselne vieme vytvoriť a žiaľ je to, vieme si sami vytvoriť kamienky. Ako? rýchlým chudnutím. Všetky tie jojo efekty, tie rýchle chudnúce diety žiaľ majú dve nevýhody. Jedna je, že každý alebo 90% z nich po nich príbere znova, uh -huh. lebo proste takto uh -huh. je. E, nič rýchle nefunguje, všetko pomalé konzistentné, trvácne vieme udržať. A druhá vec je, ten, tá druhá nevýhoda je, naozaj sa ukázalo, že príliš rýchle schudnutie rovná sa veľká šanca získania kamienkov. Prečo? Pretože pri tom príliš rýchlom chudnutí väčšinou ľudia naozaj jedia nielen menej, menej, ale jedia menej často. Ten žlčník má menej podnetov na vyprázdňovanie. Tým pádom, ak má niekto predispozíciu, že má takú žlč, že sa tam začnú tvoriť také kryštály, tie sa potom zlepujú, to je normálne, keď si predstavíme, aké piesok. cukor karamelizuje, kamer, karamelizuje, alebo piesok sa zlepí Rozumiem. do kolmy. To je to isté, sa vytvorí najprv blato, potom kamienky. Toto je. Čiže prosím pekne, chudnite e, s rozumom, to znamená, sa ukázalo, že keď to chudnutie mám niekde na úrovni pol kilogramu, kilogram mesačne, nie je žiadne takéto riziko. Čiže pomali ďalej. Takže zajdeme. zlá strava. No, teraz zlé stravovanie dieta. Die, áno, áno, tak, tak, to, tak, je zlý tak. Návyk, dieta. to je zlý stravovací návyk. Druhé. Druhé, čím veľmi nevieme nárabať, je, áno, je aj dedičná zložka. To určite, keď nám dajú diváci posluchači za pravdu, že áno, ja aj v rodine som mal mama, babka, kamienky, mám kamienky. Prepačte no, len zastaviam. No, Nie je to práve aj kvôli tomu, čo sme sa rozprávali v našom podcaste predchádzajúcom, hm, že jasne. sme od rodičov Rozum. dostali určité stravovacie jasne. Návyky, ano. Máme ich my, a preto ich máme. To je veľká ruka v ruke, to dobra. ide spolu a, a v podstate áno, je to pravda. Potom C, ďalej s čím veľa nevieme pohnúť, je tehotenstvo. Tehotenstvo žiaľ mení hladiny hormónov a naozaj počas tehotenstva veľakrát dojde k vzniku kamienkov. Čiže to je taká daň za to, bábetko, že proste s tým tiež veľa nespravíme. Potom ďalej uh, lieky. Máme lieky, ktoré žiaľ vieme, že sú spojené so zvýšeným rizikom vzniku kamienkov. Čiže inými slovami, e, také najčastejšie, ktoré sú jasne spojené, sú... Kontraceptíva, čiže inými slovami antikoncepcia. Antikoncepcia ako taká, ktorá naozaj akože, používa sa často, treba s doktorom prebrať si, OK doktore, tak uh, aké je moje riziko kamienkov. A opäť risk-benefit, lebo treba potom zvážiť, sú rôzne formy, čiže prejdem na inú formu. A najmä, keby som ja mal v rodine niekoho, kto už mal kamienky, uh, tak potom zvážim, že OK, asi, asi si dám inú formu. Čiže toto a v podstate uh, z tých, ano, tých, uh, sa Samozrejme, vysokotučná dieta ako taká tiež, ale to, to je v rámci tých dietných faktorov. Čiže plus minus toto, keď tak hlavou prebieham, že čo sú tie najčastejšie vyvolávateľe, za ktoré niektoré môžeme, za niektoré žiaľ nemôžeme, tak to, toto sú oni. Tak treba na to tiež myslieť. Keď hovoríme o genetike, prichádzajú mi na omaj deti. Už si sa stretol s tým, že deti hey. majú zločníkový základ a hey. problémy zo zločinkom? Hej, dokonca my robíme uh, u nás na klinike také vyšetrenie, to sa volá RCP. Krkolomný názov, raz sme dali aj taký test, že nech diváci kto to bude vedieť zopakovať, lebo RCP je skrátka. A, e, je to, že endoskopická retrográdna cholangiopankreatikografia. Uh, a toto mali povedať jazykové, ľudia. Jazykové okiečko. To bolo výborné. Záodmená kniha, že nikto nedostal knihu. Ale... Zámerne vymyslený názor. No, a tak chcem povedať. Pri tomto vyšetrení my vieme pomocou doslova tej hadičky, jak vyšetrujeme, dostať sa pod kontrolou rengenu do žlčových ciest, čiže do toho stromu. A Veľakrát žiaľ toto vyšetrenie, musíme aj u detičiek robiť z toho, že z toho žlčníka vycestujú tie kamienky, zablokujú ten notok, tie detičky sú žlté, čiže nie je to zriedka. Dobre, dobre, ale no. ako sa k tomuto dieťa dostalo? tam je väčšinou tá zúrodená zložka. Mm, dobre, takže ne. je tá dedičnosť, no, nemusí no. za tým byť len zlý stravovací. Nie, nie, si... nie, tam u tých detičiek vôbec nie. Tam to je strašne skoro na to, aby, aby bol nejaký zlý vzorec. Uh -huh. Dobre, poďme ešte k ku... sú ľudia, ktorí sú mimoriadne nervózni a sú ľudia, ktorí sú aj veľmi obézni. Uh -huh. Sú to také spojené na Pardon, ďakujem som. Ja som stále mi v hlave ešte išlo, už som nie najmladší. Ďakujem. moja imunita. si Takže áno, obezita, jednoznačne. To je, no, furt táto moja hlava, no nič. Skrátim, čiže áno, obezita celosvetovo obrovský problém. Momentálne 25 celosvetovo sa udáva, že máme obezných ľudí alebo s nadváhou. To sú hrozné čísla. To znamená, lebo sami vieme, obezita rovná sa zvýšené riziko metabolických chorób, to znamená horšie hladiny tuku, ktorý sa môže ukladať do cieľ, do pečenky, cukrovka, zvýšené riziko infarktu, náhlej Všetky tieto civilizačné choroby sa odvíjajú veľa od obezity a žiaľ, aj kamienky. To znamená, keď som obezný, sám mám o mnoho vyššie riziko. Tu len chcem povedať jedna. Roky bola taká nejaká dávaná pomaly až stigma obezným ľuďom, že OK, to je preto, lebo si viac jedol, menej si cvičil, menej si sa hýbal. Není to tak. Naozaj nemusíte byť v strese z toho, že ste obezný, lebo naozaj je to komplexnejšie, ako, mm -hmm. ako proste sme na to nahliadali a naozaj je to problém, ktorý celý svet trápi, a hľadáme riešenia a vieme pomôcť. Čiže, áno, proste jednou daňou z obezity je aj vznik kamienkov. A žločník, teda máte bolesti žločníka. Ideme ešte ku možno zamestnaniam, ktoré sú namáhavé. Že či môže, vieš, ako sa mi to tak trošku spája s prúhom, že či fyzická námaha, alebo príliš veľa športu, alebo niečo podobné. Skôr ten šport a ten kvôli pohybu. Sa naozaj ukazuje, že keď, veľké skákanie a tak ďalej, tak opäť tým, Rolling Stones, teda tým rolujúcim sa kamienkom, tak sa ukazuje, že áno, niekedy tie, tie také prúdke pohyby pri športe môžu vyprovokovať záchvat. To znamená, keď ma počas športu bolí. Áno, je veľká pravdepodobnosť, že je to vyvolané tým, čo sme si povedali, že to črevo je natlačené na pečienku, ohnuté a v tom prúdkom ohybe, keď vám dojde vzduchová bublina, ona nevie ísť mm -hmm. doprava doľava, ona sa zasekne. A to, to zaseknutie to boli. Ale žiaľ, aj kamienky môžu byť vyprovokované športovým výkonom. To znamená biliárna bolesť s kamienkou. Čiže Bolí ma pri športe k doktorovi. Dobre. Hovoríme o tom, že ma bolí žlčník a veľmi veľa času sme venovali tomu, že ma bolia, vlastne alebo mi robia problémy žločníkové kamene. Mm -hmm. Je ešte niečo, mm -hmm. čo mi samostatne ten žlčník môže spôsobovať? a takisto je to potom nutného operácie. Vý... Jasne, jasné, jasné. E, to zapálenie sme si povedali, e, prechod kamienkov do žlčovodu ano. sme si povedali, pankras podráždený sme si povedali a v podstate to sú také názvy a tá zlá hybnosť tiež, čiže to sú najčastejšie a ostat zdroje bolesti pod pravým rebrovým oblúkom už majú inú príčinu. Môže to znamená, hľadáme inde. Dobre, no? môže byť príčinou to, že od detstva viem, že mi nerobí dobre cesnak. Mm -hmm a je to taká, že cítim zažívacie problémy. Mám pocit, že samozrejme je to niečo úplne iné, ale ja to, alebo možno uhorky, alebo aj, každý aj, má nejaké je, také jasné? jedlo, ale ja to pripisujem alebo spozorujem, teda na tejto strane, že ma vlastne začne po jedle, ktoré mi ano, nerobilo boli... dobre, bolieť. To, to Najčastejšie robia tzv. foodma potraviny. Foodmap je fermentovateľné, oligo. D, D, M, Mono. Prepač, a, toto a, je ďalšie a, slovičko, aby sme hádali. No, nič, skrátim. Dobre. Čiže ľudovo povedané kvasené potraviny, ktoré kvasia. Ah. Kvasené cukry. Tak. tak, lebo toto Mono, D, to sú cukry. Čiže kvasené cukry. Čiže máme potraviny, o ktorých vieme, že nám zvýšenie kvasia v tele. Kvasenie čo rovná sa? Rovná sa tvorba plynov. To znamená, napríklad aj po tom cejsnaku, naozaj máme veľa ľudí, ktorí ho to ale tolerujú ťažšie uh, a tým pádom po zjedení naozaj dochádza tvorba plynov a opäť to zaklinenie plynu v tej zátačke a to je tá bolesť. To znamená, ak som nedávno čítala veľmi dobrú informáciu, že ak má niekto taký primeraný počet plynov za deň, hovoríme mm -hmm. o meteorizme, Áno. teda o vyprazňovaní sa vzduchom, tak je má vraj zdravé čreva. Áno, ak sa hovorí, kto grhá prdí, zdravé Zdravičko si tvrdí, je si tvrdí. to pravda. Chcela som ísť na to tak <laughs> Pardon, dookola, Ale hovoríme o meteorizme, ktorý ale je veľmi prírodzený a teda je súčasť a skutočne je to znakom toho, že to črevo je v lepšej kondícii ako keď ho, keď ho nemáme. Keď nemáme to zravičko si tvrdíme. Dobre, ideme k záveru, pretože sa chcem dostať k tomu, že ak teda gastroenterológ, respektíve prichádzam asi na prvú pomoc, prichádzam do nemocnice a tam si ma už zrejme berie do ruk chirurg. No nemusí úplne hneď. Teraz som chcela, aby si nám vysvetlil, čo nás čaká. Aj keď netreba sa lákať, preto môžete do toho špitalu ísť bez toho, že vás budú hneď rezať, lebo naozaj už v dnešnej dobe, tak ako hovorím, že, že vieme, kedy máme do toho ísť, pretože vieme, že keď ideme príliš rýchlo, naozaj komplikácie sú, čiže vždy lepšie je všetko riešiť, ako sa hovorí v kľude. To znamená aj v prípade takéhoto záchvatu, čiže úlohou toho lekára, ktorý tam je, je samozrejme nájsť príčinu teraz si povieme, že OK, je to ten kamienok a tým pádom my máme naozaj látky, ktoré vieme dať do žily, ktoré doslova uvoľnia to stiahnutie. Mm -hmm. To sú antispazmotika, spazmolitika, ľudovo povedané od uvoľňujúce látky, stiahnutie. A tieto látky, keď podáme do žily, v prípade, že tá bolesť je veľmi intenzívna, tak dávame aj v kombinácii s protibolestivou látkou. A tam naozaj je efekt, že wow, že už počas tečenia pacient povie, že už idem domov, idem na klobásu. No, tu klobásu by som, ne, to jasné, <laughs> tu by som nedoporučil, ale každopádne áno, môže ísť domov, pretože naozaj uvoľníme, stiahnutie, kamienok sa vráti náspäť, ale netreba zabudnúť na to, že keď už som doma, potom sa objednám u svojho všeobecného lekára a dohodnem si naozaj v dohľadnej dobe stretnutie s chirurgom pre jedno, pretože naozaj sa ukazuje, že ako náhle takto sa nám ozve ten žlčník, tá šanca, že znovu sa ozve, je tak vysoká, že mali by sme potom už zasiahnuť operačne. Uh -huh. A tam len to čo denne počúvam, teda skoro denne, ľudia chcú nájsť, či existuje bylinka liek na rozpustenie tých kameňov. Hrozne jednoducho a rýchle povedané. Nie. Máme síce látky, ktoré tie kamienky vedia rozpustiť. Aj sme ich my ako gastroenterológovia skúšali. Pár rokov dozadu sme to robili, dokonca sme rozbíjali tie kamene a tak ďalej. Prečo nie? Pretože sa zistilo, že všetky tie kamienky sa nám vrátia náspäť. Uh -huh. To znamená, nemôžeme do nekonečna celý život brať lieky na rozpúšťanie pečenie. nebudeme každý rok rozbíjať. Čiže v tom prípade áno, ten žlčník, jediné odstránenie chirurgické je to riešenie, ktoré je definitívne a trvalé. Tak veľmi pekne ďakujem. Ja už nemám záchvat s mojim žlčníkom, <laughs> naopak myslím, že sme sa veľmi veľa dozvedeli. Možno už len nakoniec, máme asi sa stravovať tak, aby sme vôbec ten žlčník nedraždili aby jednoducho sa stala vždy súčasťou Jasne. nášho života. Úplne, úplne na jednoduché tri triky, presne tá hmotnosť. Udržujme si zdravú Dobre, správnu takže hmotnosť. Dobre, takže rady na záver, prepať. Rady, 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 rady záver, na záver. Lekár, lekár radí imunita pomáha, sa pýta. pomáha imunita <laughs> sa pýta. Čiže zdravá hmotnosť, prvá vec, druhá vec hydratovať. Naozaj sa ukazuje, že aj tá žlč potrebuje Veľa vody. adekvátne presne množstvo. Ale čiže, keď hydratovať, no, tak obyčajnou vodou, menej či, bubliniek. Čiže to bublinky nevadia ako také. Bublinky vadia v prípade záchvatu. Keď dobre. ale, ale za normálne okolnosti naozaj e, bublinky ako také, totiž tou drobnou stimuláciou traviaceho traktu, vedia ho lepšie pohýňať. Čiže vôbec, ak nerobia problémy, v mysle nadúvanie, jasné bublinky na zdravie. Mm -hmm. Dobre, toto máme za sebou. Tretia vec je ideálne pre ten žlčník, keď dostáva nie silné podnety. Silný podnet už sme si povedali, čo je tučná strava, čokoláda, veľa. alkohol. Jasne. To znamená e, z mierou e, nakrmiť to naše trávenie tak, aby, inými slovami, keď dáme ku každému jedlu dostatok vlákniny, vlákniny rovná sa rastlina strava, tá rastlina vláknina dokáže urobiť to, že zo žalúdka tie tuky sa vylučujú pomalšie a rovnomernejšie. Nevystrelujú nám takto hladiny a tým pádom ten žlčník nemusí sa zmršťovať, nepracuje. A to je aj, aj rada pre tých, ktorí ten žlčník nemajú. Lebo keď chceme dodať pomalé a O, také nejaké o, trvalé množstvo toho tuku, nie aby tam naraz došlo a tá žlč, ktorá v podstate nie je zo žlčníka pripravená, nevie, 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 to spracovať, tak takisto aj po žlčníkovom, o, teda po operácii žlčníka má zmysel pridať viac vlákniny do stravy, preto toto tá vláknina spomalí vyprázdnenie žalúdka a tým pádom rovnomernejšie sa žlč vylúčuje. Čiže tak a posledné, vystrihať sa nadmernému chudnutiu. Jojo, diety, jojo, jo, jo jo efekty, nerobme to. Nerobme to. Nepomáha Napriek tomu, to, že to. sa blíži leto a že chceme byť stále krásne a chceme sa vám páčiť. Ďakujeme. Ďakujem veľmi <tým> pekne. Ja... Sa nám stále, ja... My ďakujeme. <tým> ja ďakujem za všetky imunity pánovi docentovi Lácovi Kuželovi. Prajeme vám pekný deň a spoločne vám prajeme zdravé, zdravé trávenie. trávenie.